Dobrý deň. V tomto videokurze si ukážeme a popíšeme postup zapojenia mikrokontrolera ESP32 VMOS D1 Mini, membránovej klávesnice 4x4 a LCD displeja pomocou I2C zbernice tak, aby sme z týchto spoločne prepojených komponentov vytvorili funkčné stopky. Poďme si v skratke predstaviť klávesnicu. Jedná sa o membránovú klávesnicu 4x4 s mriežkou 4 riadkov a 4 stĺpcov, kde sa stlačením klávesy uzatvára elektrický obvod medzi konkrétnym riadkom a stĺpcom. Mikrokontroler skenuje postupne riadky a číta hodnoty zo stĺpcov, aby identifikoval stlačenú klávesu. Tento jednoduchý mechanizmus umožňuje používateľovi zadávať údaje alebo ovládať zariadenie. Podrobnejší popis princípu klávesnice nájdeme v lekcii 10. Okrem klávesnice 4x4 existujú aj jej iné varianty, napríklad 4x1, 4x3, 5x4 a podobne. Prejdime si zapojenie klávesnice. V našom konkrétnom projekte z klávesnice 4x4 vystupuje 8 vývodov. Prvý vývod, riadok 1, budeme pripájať na GPIO pin 16. Druhý vývod, riadok 2, pripájame na GPIO pin 17. Tretí vývod, riadok 3, pripájame na GPIO pin 32. Štvrtý vývod, riadok 4, pripájame na GPIO pin 25. Vývod číslo 5, stĺpec 1, pripájame na GPIO pin 2. Vývod číslo 6, stĺpec 2, pripájame na GPIO pin 26. Vývod číslo 7, stĺpec 3, pripájame na GPIO pin 4. A posledný vývod číslo 8, stĺpec 4, pripájame na GPIO pin 27. Aby sme videli výsledok našej snahy, tak ku klávesnici pripojíme aj LCD displej s I2C zbernicou podľa pripravenej schémy. Po správnom zapojení klávesnice s LCD displejom si môžeme overiť funkčnosť tak, že nahráme kód, ktorý nám po stlačení jednotlivých kláves vypíše túto klávesu na displeji. Ak nám klávesnica funguje správne, môžeme pristúpiť k vytvoreniu samotného kódu pre naše stopky. Pre Arduino podporované vývojové dosky vytvárame nový projekt v hornej časti s názvom Zvoli dosku Select Board. Vyberáme dosku VMOS Mini D1 ESP32 spolu s portom, do ktorého sme zapojili vývojovú dosku. V prípade viacerých otvorených portov je možné nájsť ten správny cez správcu zariadení, porty, zátvorka COMNLPT, koniec zátvorky, Silicon Labs CP210X, USB to UART Bridge COM-Y, kde Y predstavuje identifikačné číslo portu napojeného na vývojovú dosku. Po zvolení správnych nastavení vkladáme do prostredia Arduino IDE nasledujúci kód. Importovanie knižnice pre ovládanie LCD displeja. Importovanie knižnice pre ovládanie membránovej klávesnice. Inicializácia objektu pre LCD displej s adresou 0x27 a veľkosťou 20x2 znakov. Definícia mriežky kláves pre membránovú klávesnicu. Definícia pinov pre riadky membránovej klávesnice. Definícia pinov pre stĺpce membránovej klávesnice. Inicializácia objektu membránovej klávesnice.
Premena určujúca stav stopiek, spustenie alebo zastavené. Premena uchovajúca čas začiatku stopiek v milisekundách.